Ahojte priatelia, v dnešnom recepte bude základnou surovinou horčica. Horčica nepatrí len ku párkom, ku klobáse. My si ju spojíme so syrom, s marhuľami a vytvoríme tak perfektný šalát. Začneme zalievkou. Použijeme horčicu, použijeme med, ideálne domáci olivový olej, soľ, dvojité čierne korenie a do zalievky si pridáme bylinku. My použijeme ananasovú šalviu. Vymiešame, aby sa nám všetky chute prepojili, aby sme si zalievku osviežili. Pridáme šťavu polky citróna. Citrón si pretlačíme takto cez prsty. Vymiešame, dáme bokom a ideme na zeleninku. Do šalátu pôjde uhorka, rečkovka, šery paradajky, jarná cibuľka, stopkový zeler. Použijeme len pňaťku zo stredu a šalát kučerávy, dubový, môžeme použiť ľadový, pekínsku kapustu, čínsku kapustu. Zeleninku si nakrájame na väčšie kusy, pridáme do vopred pripravenej zalievky. Jarnú cibuľku len takto na kolieska. Premiešame a my sa presunieme ku grilu. My použijeme švarclandskú šunku, si krásne ugrilujeme do chrunkava. Takto opečenú šunku z každej strany si odložíme bokom. Dáme si ugrilovať marhule, pekne cez rozpolcené strany, takže ich aj zatvoríme. Po chvíľke pridáme syr, marhule si krásne otočíme, do stredu pridáme syr a zatvoríme. Syrik máme ugrilovaný, marhule tiež. Šalát si len takto natrháme, nekrájame, aby nám ostal chrumkavý. Použijeme zeleninovú zmes so zalievkou. Použijeme naše čipsy zo švarclandskej šunky, pridáme syr a celé to doladíme grillovanými. Môžeme takto jemne preliať povrchu a môžeme podávať letný, rýchly, ľahký. Dobrú chuť.